chlapi vždy to zvládli, pušťajú úder z VHB. Mám všetky akčné filmy na radé. 8. máj. Mám opakovať? Opakujte. 8. máj Je štátnym sviatkom Slovenskej republiky. je štátnym sviatkom Slovenskej republiky. Strávte ho zmysluplne. Strávte ho zmysluplne. Buďte tolerantní, liberálni, otvorení, prijímajúci. Buďte tolerantní, liberálni, otvorení a prijímajúci. A večer od 22:00 v klube 77 v Banskej Bystrici. A večer od 20:00. Takže stopni to. Nie je to tu? Dobre. Takže a v klube od 20:00, to je 8 hodín večer pre niektorých. A v klube 77 od 20:00 Bude splendidná akcia. bude splendidná akcia. Najprv vystúpi na novo vstatá banskobystrická skupina Regále. Najprv vystúpi na novo vstatá Banskobystrická skupina Regále. To je o 8 hodine večernej. To je o 8 hodine večernej. Cca od 8:35 do 21:00, to znamená do 9:00, budú sa viesť intelektuálne reči. Stačí a ďalej. Intelektuálne reči a od 21:00 do 22:14 a podľa toho, ako budete dneska do 22:19, bude vystupovať banskobystrická hudobná skupina Stomúch. Príďte všetci. Príďte všetci.